Čaute, dnes som si pre vás pripravil video, budú to dve veci v jednom. Prvá vec, výzva. Vymysleli sme si, že dáme v jednom pohorí 3000 výškových metrov. Konkrétne sme si vybrali Malé Karpaty. Z Trnavy sme sa do Bratislavy presunuli vlakom. Máme tu vlastne vyklikané asfaltky. Chceli by sme to tu pobehať krížom krážom. Bude to taký opak Gerlachingu, že nebudeme chodiť jedno stúpanie, ale chceme tu nájsť každú jednu skovanú cestičku. Viem, že pre tých z Bratislavy to budú možno notoricky známe miesta, ale pre tých, čo sú z okolia, tak to môže byť zaujímavá inšpirácia. A k tomu sa vlastne dostávam, že toto video môže byť aj zaujímavý typ na výlet. Po každom stúpaní vám poviem niečo o tom kopci, ako to bolo náročné, aký tam bol asfalt. Tu na tie asfaltky v Malých Karpatoch nemajú vždy ideálny povrch na cestách, tak tie informácie sa vám môžu hodiť. Prvé dva kopce, ktoré máme za sebou, sú Kačín a Kamzik. Kačín to bol len taký brdok, to nás v podstate len tak zahrialo, keď sme vyrazili z tej železničnej stanici, ešte bolo ráno chladno. No a Kamzik sme si vlastne vybrali, že vystúpime z tej zadnej strany a teraz sa vlastne budeme spúšťať dole do mesta. Na zadná strana tam je ten asfalt trošku horší, aj to stúpanie bolo už ostrejšie, ale nič, čo by sa nedalo výjsť. Hlavne teda už sme vyskúšali aj najľahšie prevody a teraz opatrne prudký zjazd dole do mesta. Prvých 500 výškových metrov nás zastihlo na 25. kilometri. Z Kamziku sme zostúpali do Rače. Inak vlastne som išiel dnes už okolo druhého Figara. Prvýkrát mi to zavoňalo v tráve na stanici. Teraz vlastne v Bratislave okolo Račaku, keď sme išli. Toto je zase opäť veľmi obľúbené cyklistické miesto v Bratislave. Takzvaná pekná cesta. Hodiť sa vám môžu tipy, že čo si zobrať na takúto jazdu. Základom je určite kopec jedla, peniaze, karta, aby ste si to vedeli aj po prípade dokúpiť po ceste. My máme tiež naplánovaný obed, normálne si niekde dáme picošku alebo na nejakej terase sa najeme. Nejazdíte to len na čistú vodu, určite odporúčam, keď idete takto veľa hodín, zobrať nejaké jonťáky a určite treba mať aj nejaké technické zabezpečenie, síce ja mám bezdušáky, o tom, ako si bezdušáky spraviť, som robil aj video, ale nechcel som sa spoliehať len na to, lebo som mal malú dušičku, či to všetko zvládnem. Som 2 dní pripravoval ten vtip, tak som si tiež zobral dneska pre istotu rezervu. Stúpanie po peknej ceste, to bola paradička, super asfalt, trošku viacej ľudí. Keď tam pôjdete cez víkend, tak bacha na to, že sa tam grilluje, opeká, budete mať chuť, budú vám slinky tiec. Potom sme to stočili doprava, smerom zase dole do Rače, Gamfiku. Tam len ak by ste išli presne po mojej GPS-ke, tak bacha, ten zjazd je tam hodne rozbitý. To sme išli celé na brzde. No vo mne sa teraz zobudza Pavlov reflex, ktorý som si tu na poslednom MTB Trail Gerlachingu vypestoval. Toto je presne to miesto, kde sme sa s Tomášom z asfaltového stúpania vlastne presúvali do lesa. Celkovo sme tu boli 13 krát. Legendárne bratislavské miesto Bielý kríž. Máme 36 km, vyše 1050 m nastúpaných. Však keď to takto pôjde, tak to sme za chvíľu vybavení. Z Bielého kríža sme sa spustili do Svätého Jura. Ten vrch bol trošku taký rozbitý, ale potom je vlastne od polovici toho klesania úplne nová asfaltka. Tam to bolo výborné, len teda treba dať bacha aj na ďalších cyklistov, hlavne takto cez víkend. Super je, že ľudia sa naučili chodiť von a nie do nákupákov, takže je to super, že tam vlastne človek vidí aj ďalších športovcov okolo seba. Tak v Limbachu prvý kilometer trošku cross country, alebo gravel cyklokros. Cyklokros, to ne. Citroncross. Papka.
V Limbachu prvý kilometer trošku rozbitý, tam je tá panelka 1000 rokov, škoda, že to neopravia. Ale potom smerom na rastceste 3 Bresty, ďakujem. Nás čaká krásny, nedávno opravený asfalt. A zjazd nás potom povedie na druhú stranu, na Záhorie, do Rozhorna. Máme zastávku v Borinke, ideme na nejaký kopec zvaný Strmina a potom sa vlastne zase prehúpneme do Limbachu, potom pôjdeme klasika Bezinská Bama a cez Pernek pôjdeme na Zochovú chatu a pôjdeme zozadu, tak ja som ešte nešiel a to už budeme teda v našich vodách, tam už sa teším, tam už budem cítiť domovinu. Stúpanie Strmina, nádherný kopec, ešte som tu nebol, je tu výborný asfalt, dokonca dole kamarát Ježo mi hovorilo v neskutočných príbehoch, že tu nejakí jeho kamoši už dávali everestingy, to musí byť dobrá makačka, ale teda aspoň pekné prostredie. To, čo som vlastne ešte nespomínal, tak ten zjazd do Lozorna, akože sú tam nejaké také trošku gravelúseky, ale s dobrými plášťami, opatrne zjazdne aj na cestiaku. Bezinská Baba, máme 120 km, 2400 výškových. Pôjdeme teda ešte zozadu Zochovú chatu a Červák, uvidíme, či bude treba ísť aj na Zabité, ale každopádne tuto už sme doma, tuto poznáme. Keby som to takto vlastne ešte dopredu začal už hodnotiť, tak asi najkrajšie stúpanie bolo z Borinky a to stúpanie sa volalo... Strmina. Krásny les tam bol, to sa mi páčilo asi najviac. A najhorší úsek bol asi Limbach, tá panelka, to fakt nemusím na cestiaku, to nebolo nič príjemné. Tak, za kuchyňou sme odbočili doprava. Zozadu, jak som spomínal, teda ideme na Zošku. Idem teda to prvýkrát a musím povedať, že až po Hubálku krásny asfalt, aj veľmi pekný les. Aj to tak dobre padlo po tej Pezinskej Babe, kde bolo tých motorkárov strašne veľa, to sa nedalo počúvať. Tak sme zase privítali, že sme sa stratili trošku civilizácii. No a teraz vlastne pôjdeme až cez ten Cintorín, kde vlastne aj končí časovka do vrchu na Trnavskej lige. A celkom dobre to vyzerá, 2700 už máme nastúpané, tak ten Červák bude určite stačiť a bude tam, myslím si, že aj nejaká rezerva. Tak uvidím, jak to hlavne bude pribúdať tie metre. Sme tu nejaké Pilánske, ale teda ja to spoznávam. Možno ste videli, v zime som tu bol bežkovať, takže to tu máme polozené, prelezené rôznymi športovými disciplínami. Ak by som mal teda ešte povedať, že či je na cestiach vhodné aj toto stúpanie od kuchyne smerom na Zošku, tak tuto bol asi najväčší gravelúsek, ten posledný kilák pred vrcholom. Tam teda ozaj, že poriadne plášte. Moje kolesa, čo teraz jazdím Reynolds, to dali v pohode, mám tam vlastne Continentali 5000, ale vo verzii TL ako tubeless, aj sú tak spravené. Mám tam NoTubes mlieko a teda drží to, ale akože už to bol teda dobrý gravel. Tak, vyšlo mi to úplne krásne. Musím sa vyštverať až takto hore na Hrad Červený kameň. Mám presne 3001 výškových metrov. Trvalo to necelých 7 hodín, asi 160 km. A zvládol som to asi na 6 fľašiek vody, 7 tyčiniek, 1 banán, 2 zastávky na kávu, bez obeda. Dali sme to vlastne všetci, 5 kamarátov za jeden deň. Raz sme hľadali fľašu, raz radar, jedno pretrhnuté radiace lanko a Štefan to vlastne dal od
Záhoria až sem, v podstate na dvoch prevodoch. Jediné, čo si menil, bola malá veľká píla, takže ak nejaký pro tour tým hľadá dobrého domestika, tak si v robote vybaví úplne voľno a môžete sa mu ozvať. Ak vás takáto výzva zaujala, tak si to kľudne nejako vymyslite u vás, vo vašom domácom pohorí. Môže to byť 3000 vo Fatre, v Tatrách, nízkych, vysokých, proste kdekoľvek. A keď niečo takéto absolvujete, tak kľudne si napíšte článok o tom, zavesíme to k nám na stránku. Vlastne keď si dáte magazín, trošku scrollujete nižšie, tak tam máte vľavo odkaz, ako pridať článok, tam máte k tomu potrebné informácie. Veľa fotte, potom k tomu stačí pridať zo pár riadkov textu. A my si to vlastne ostatní môžeme prečítať, dáte tam odkaz na GPS-ku a takto vlastne budeme mať pekné cyklistické trasy fajnovo zmapované. Tak sa držte, som zvedavý, že čo pochodíte. Čaute.